Dobre, ideme nižšie, hej, necháme ich trénovať. Čaute. Idem. A pozriem sa na kameň a zaberiem spredu. A urobím si travers do tyšinky. Hej. Toto je tiež častá chyba, že ľudia v pereji padlujú a potom prestanú. A potom sa stáva to, že na konci pereje sa z takých záhadných dôvodov prevrátia. Hej. Či už z radosti, alebo z čoho. No, stále padlovať prestávam, až keď stojím buď pri brehu, alebo za nejakým kameňom, kde to je relatívne naozaj, že to stojí. Dovtedy idem, skrátka, aj na ťažkej vode sa tak jazdí, že stále stojím na brehu a pozriem sa nejaké miesto na druhej strane, kde viem, že môžem zastať a zvládnem to. Hej. Tak nájdem si tam ten kameň a teraz vyčíslim si nejakú cestu k nemu, urobím výjazd, padlujem. A za kameňom šup do tyšinky, až kým nie som pri brehu. Hej. Nekašlem na to. Hej. Stále padlujem, až kým nestojím pri brehu. Až vtedy sa tá hra kvázi končí. Hej. No poď Marika, poď za ten kameň, neboj sa, poď. Stále je to tak, že špicou smerujem na kameň. Prúd ma znesie, prejdem okolo kameňa a zatočím. Že som neskoro? Dobre to bolo, to treba len skúšať, to máš jak vieš. Jak jackpot. Nie, na začiatku vyhrávaš málo, keď to, alebo však nevieš hrať, ale jak už hráš, už začneš. Hej. Prejdem okolo kameňa, nahnem sa. Zaberiem dopredu. Na druhú stranu. Hej, to isté. Záber dopredu. Padlo dopredu a znova. Hej. Teraz som vám ukázal aj niečo, čomu sa hovorí, že nízky výľah. Hej. Nízky výľah je vtedy, to sa používa hlavne vtedy, keď je slabé rozhranie, prúd, tišina, to znamená, že ty urobíš záber spredu, na konci skončíš, samozrejme padlo takto vzadu, hej, akože pri lodi. A na to, aby si ho dostala dopredu, ho nevyťahuješ z vody von, hej, nerobím toto. Ale jak som vzadu vo vode, tak len sa takto vyťahnem a znova prejdem. Hej. Robím toto. Takže tu je ten kameň, hej, tento kameň veľký, na ňo pozor, hej, takže ja idem na začiatku tu. Zastanem tu, hej, pozriem sa do tej pereje. Hej. A idem tadeto. A už len rovno. Padlo máš, hej? Chyť sa lode. Tlač loď len k brehu.
Radenie! O tu. To nebola veľmi dobrá taktika, dobre. Ideme ďalej, hej. Ku kameňu sa nahni. Dobre. A ideš za mnou, hej. Poď. Obídeme tieto kamene. A pokračuješ dole, alebo zastav. Dobre. A ideš dole. Padluješ, stále padluješ. Ku kameňu, dobre, a pohni sa. A záber, a do tišinky. Hop! Padlo máš? Dobre. Nemám. Padlo máme? Dobre, díky. Je to v pohode. Padlo máme? Dobre. Ja ju vylejem a preťahnem. To nevadí. Ty mala kričať, že kde. Ale vieš... Nevadí. Hlavne, že ju niekto tlačí. To som aj včera sa tu isto? Nie. Tu si sa nekúpala, sa mi zdá, či hej? Neviem, niekde Podľa mňa nie. Či Tu to nie. ešte mám pred sebou, hej? Ale už na konci skoro. Nevadí. Štúpel nemáš. Fúha. Čo? Odomala som ho určite. Počkaj, mám. Bože. Dobre, priviazať ho treba, hej? Aha. Včera som stratila spodok z náušničky. Dobre, štúpel priviažeme. Ježiš, ďakujem. Padluješ, stále padluješ. Stále padluješ. Stále padluješ, Laco, stále padluješ. Dobre. Dobre, my ideme ďalej. Dobre, ja vám to uvoľním.
Poď. Prvý kameň, hop, a paduješ. A paduješ, stále paduješ, stále paduješ, stále paduješ, stále paduješ, paduj, paduj, paduj. Dozadu, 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 paduj, paduj, paduj. Dobre, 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 dobre. Super, super. O, jaký ste drahý. Hop, a ešte jeden záber, tak. No! A záber, záber, záber! Som pri tebe. Stačilo zabrať z lode. Dobre. Ale dala si to, dala si to. Padlo máš? Dobre, dobre. Tu pri brehu. Nohy hore, nohy hore. Aha. Dobre. Vylez von. A stačilo zabrať. Bola preč, nevadí. Nechaj tam loď, hej. Ten záber, hej. A idem, pomaly sa rozbehnem, pomaly. Loď sa začne točiť, hop. Až som tu. Dobre, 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 dobre. To nepustíme tentokrát, tak? Idú preč. Sme my. Tu sme my. No, nejdeme preč. Tu sme my. Pardon.
Asi ideme. Každý ešte posledný výjazd a ideme preč. Záber. Dobre, tak počkáme. Tak ešte chvíľu. A záber, Laco. Stále, hej, pritiahni si. A záber, stále príťah, hej. No, paluj. A pritiahni, tak, dobre. Dobre. A čakaj a pritiahni. A ešte raz záber. Dobre. Neprehmatávať, hej, Pavlo drží, stále. Dobre, to bolo bez záberu. A vystri tú ruku vpredu. Dobre. Tak, urobíme tu výjazd. Toto tu. A zasa, ruka je vystretá. Dáhnem sa, pozriem sa a op. A op. Dobre. A pritiahni a ešte raz. Dobre. Keď sa tá loď stočí do prúdu, ty ju musíš rozbehnúť vtedy. Nemáš rýchlosť proti prúdu. A padluješ. Špička, stále špička, dobre. To nič, to je v pohode. Ako drbneš do kameňa, to sa stáva. A v kuse si padlujem, hej, pomaly, ale padlujem. A strážim si špicu. Stále, kde ide špica, tam ide loď.
A ešte raz zaber, ešte raz. A páduješ, stále páduješ, dobre. Až tu do tišinky. Šup. A ešte raz. A priťahni. A ešte raz. Super. Či nejde baraka. Na ty baraka, hej? Dobre, tuto pozor, hej? Tým vyjazdem. Sa to neprevratilo. Poď. Čo? Hej. Čakám, kým vyjde táto. Len jedna a oni idú pomaly, takže iba to. Hej, to je teba. Môžeme ísť tak operej nižšie na džumpu. Tam, kde sú tieto veľké ryby, tam počkáme. No, tam aj vidíme, keď niekto ide z hora, že môžeme ísť. Tu som nekúpal určite. Ďalej to bolo. Možno sa mýlim, lebo tak mi to prišlo bolo. Ja tento úsek sa mýlim, jak mal práve, keď to bolo ľudí. Ale tu je asi, že to bol ľudí. Dobrý meter vidíš, alebo možno aj viac, jak bežný, ne? No, aj. Je to vidno. Ja by som nezastavoval dneska, ale po vnútornej strane je to ľavotočivá zákruta a držíš sa vnútornej strany, hej? Lebo sú tam kamene teraz z tej prúdnici, tam až úplne dole, to uvidíš, jak Natália pôjde po vnútornej strane.
Nie, tu nebudeš pohľať, aby si prohľadal. Len pádluj, stále pádluj. A ideš tak, jak ide oni, hej, sa pozeráš. Super. Maroš, rozostup, hej, nechajú trošku ísť. Lepšie ísť spravo, hej, teraz. Malý vie. Malý cíti, malý vie. V strede bolo taký kameň. Ten treba obísť teraz. Som obišla len napravo. No, hej, napravo, hej. Pekne, pekne. Dobre, zaber. Víca moje lode. Dobre, a pokračuješ, super. Musíš robiť veľký výjazd. Alebo čikinaranie takto odpaduješ preč. Jak chceš. A poriadny naklon, poriadny. A záber. Dobre.
A ešte jeden záber, a ešte jeden záber, ešte jeden záber. Poď rovno, rovno. Rovno, rovno. Mimo kameňa, mimo kameňa. Dobre, dobre. Ešte raz, ešte raz. Netoč loď, netoč loď. Padluj, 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 netoč. Netoč, až teraz, hop, a záber na vnútornej strane. Dobre, a na mňa naklon. Netoč loď, netoč loď. Ešte jeden záber, ešte jeden záber. Padluj, na mňa sa pozeraj. Ešte záber, ešte záber. Hop. A záber na vnútornej strane. Dobre, dobre. Ja viem. Ale pre tých, čo chcú, tu. Ako pre ňu nie, ja som... Poďme. My si neboli istí, či sa tady dá. Flašková víla. Amatéri. Toto miesto budem volať, že baba sa ho zľakla. Tamto? Nie, toto. Lebo tu som kričal, že baba sa ho zľakla. A tam som sa potom vykúpal. Pre veľké potešenie zúčastnení. Áno, ale bolo to sranda. Ani keby si im rozdával horálky, by si ich tak nepotešila, keby si sa vrátil a ešte k tomu si im prišiel v lode. Prečo je škodoráda najhoršia vlastnosť, že? Čo? Nie, nie. Ja som vedel, že tam je. Aha. Tak ja som tak šikmejšie prešiel. Včera som obišiel z druhej strany, ale ono sa tu dá popred neho. Tak. Vy ste buchli? Ne, ne.
blízko. Zaber.